Ľudia, teraz ešte natáčam part 2. Trochu som si to tu upratal. No, iba túto polku. Sorry, že teraz tu nemám ten autobus, ale mám ho tu za peňaženkou. A môžem si to tu ešte viacej upratať zajtra, ale zajtra nemôžem ráno hneď, lebo sa zobudím 6:00 a nebojte, nejdem do školy, ale idem na splav, čo je, viete, pri Dunaji. A budem tam s loďami potom v Dunaji chodiť, teda plavať. No ako proste, viete, na lodi pôjdem. Čiže vlastne po obede, keď pôjdem domov, tak si to tu môžem upratať. Kúpim si 300 labubu za 15 000. Sorry, že som sa pomýlil, ale kúpim si tých 300 labubu za 15 000 eur. Kúpim si aj poličku za tiež 15 000 eur, alebo koľko stojí, ne? A proste dám si ju sem, toto dám, neviem, do spálne, alebo to zahodím toto. Túto výstavu si upracem a keď tak, vlastne vedľa, toto nemusím vyhazovať, tak vedľa si dám takú malú poličku otváraciu a tam si dám proste 300 labubu do nej. Už chápete, jak myslím? Čiže vlastne zajtra, alebo hoci keď moji rodičia zarobia peniaze na týchto labubu, sorry, že teraz neukazujem zase tvár, tak potom si to tu môžem upratať. Kúpim si tých 300 labubu, keď moji rodičia zarobia veľa eur. A kľudne si môžem kúpiť aj 2 za 100 niekedy, ako ďalších 2. A proste, nevšimáte si, to je môj pes. No a neviem, čo som už chcel povedať ďalej, ale nevadí. Zajtra natočím part 3 a uvidíte. Zatiaľ čaute.